V Poprade sa uskutočnila konferencia pre učiteľov pod názvom Indícia Roadshow, ktorá sa venuje zmenám v školskom vzdelávaní. Témami štvrtkového stretnutia pedagógov boli inšpiratívne pedagogické postupy, zážitkové vzdelávanie či boj s ponorkou v učiteľskom kolektíve. Cieľom projektu je prebúdzať v deťoch chuť po poznaní. Nezisková organizácia Indícia prináša do slovenských miest už 15 rokov inšpiratívnu roadshow o tom, ako sa dá meniť vzdelávací systém na školách. Je to podujatie, počas ktorého my absolvujeme asi v 6 mestách približne rovnaký program, ale pre tých učiteľov je to v podstate jednodňové podujatie, taká minikonferencia, kde sa snažíme učiteľov inšpirovať, dávať im isté indície na to, že ako zlepšovať vyučovanie, ako meniť školy. Jedna z tých tém je napríklad to, ako získať spätnú väzbu od učiteľov, alebo ako učiteľský kolektív budovať tak, aby učitelia si navzájom pomáhali, alebo aj také oblasti, kde sa prepájajú predmety, projekty do škôl a podobne. Roadshow upriamuje pozornosť na to, že poslaním škôl nie je len odovzdávať informácie, ale viesť deti k vlastnej túžbe po poznaní prostredníctvom zážitkového vzdelávania. Na fungujúce príklady z praxe poukázalo viacero prednášajúcich učiteľov. Špeciálne som sa zameriavala na vytrvalosť u svojich žiakov pomocou príbehov. Takže veľa sme sa rozprávali, veľa sme čítali rozprávky, veľa sme čítali príbehy a veľa sme nimi žili. Príbehová forma je skvelá na výtvarnú výchovu, na hudobnú výchovu, na telesnú a slovenčina do toho prichádza tak veľmi prirodzene. Napriek tomu dá sa využiť napríklad aj v matematike, čiže robíme špecifické slovné úlohy zamerané na rozprávky, kde sú hlavnými hrdinami tých slovných úloh, v podstate postavy, ktoré oni už poznajú z príbehov. Aj vďaka tejto konferencii pedagógov, ktorí prinášajú zaujímavé nápady, pribúda. Do škôl sa tak dostávajú stále nové projekty. Napríklad Hejného metóda vyučovania matematiky alebo projekt Expedícia skúmaj spoznaj sú zamerané práve na to, aby deti bádateľským spôsobom objavovaním vlastne získavali tie poznatky. Ono to samozrejme nevyzerá tak, že tie deti sa iba hrajú a nič sa pritom nenaučia. Tá hodina, aj keď je robená takýmto spôsobom, ona má vždy svoje jasne zadefinované ciele a tie ciele sú častokrát aj o tých vedomostiach a nie je to iba o tom, že hrali sme sa tam. Ono samozrejme, že tie deti majú mnohokrát pocit, že sa iba hrali, ale to, čo získavajú tou hrou alebo tou interakciou medzi sebou, sú veľmi dôležité zručnosti. Priestor na kreatívne metódy vyučovania dáva aj štátny vzdelávací program. To je vlastne to, čo štát predpisuje, že sa na škole deti majú naučiť, tak on je relatívne voľný v tom zmysle, že učitelia alebo školy si môžu prispôsobiť, že čo v akom poradí alebo akými vyučovacími metódami mi naučia. Dôležité, aby deti vlastne sa naučili všetko, čo tam je uvedené, hej, respektíve, aby sa škola tomu venovala. Konferencie pre učiteľov sa v našom meste zúčastnila viac ako 50 pedagógov základných a stredných škôl nielen z Popradu, ale aj z blízkych miest a obcí.